Pekné nedelné predpoludnie. V tejto chvíli želám mojej dnešnej vzácnej hostke v štúdiu Rádia Melodie, herečka Monika Hilmerová. Vítajte. Dobrý deň. Nedelná, nedelné ráno, nedelné predpoludnie. Kto je u vás doma prvý hore v nedeľu. Um, myslím, že uh, môj syn. Tak uh, ten, ten cez víkend, keď teda, cez víkendy vstáva veľmi skoro, to by som povedala, že zasvítanie a niekedy ešte predtým. Áno. Áno, lebo chce si užiť ten víkend a chce sa čo najviac hrať a vstáva naozaj úplne veľmi čiperný, čo je vo veľkom kontraste s pracovnými dňami, kedy ho musí budiť dosť nepríjemný budík, ktorý si nastavil sám, aby teda vedel vstať. A je to Takto cez víkend je to teda, Leo. Uh -huh. Čiže to je, um, ja neviem, 6, 6 hodín ráno alebo... No, aj skôr, niekedy. Uh -huh. uh -huh. A posledný. Keď, keď bolo s kamošmi, že na prespávačke, tak oni aj o 5 ráno vstávajú, aby sa už mohli hrať. Výborne, pekne. No a kto je ten posledný? Kto vyskočí, teda vylezie z postele? je náš pes Ginger. A nevyskakuje z postele, ale zo svojho pelechu aj to, keď už je tak akože dohovoríme, že by už mohla ísť von, aj to sa len tak akože obzera. Je to absolútny pohodiar, ten náš pes a ktorý, ktorý, by spal aj do celého obeda mm -hmm. hudne, akože. A vy plus minus ten čas taký, ak je naozaj že voľný víkend, kedy je tá hodina, že aj si pospím, ale aj, ja neviem, idem variť obed, alebo kto u vás doma má na starosti nedelný obed? No, ako kedy, samozrejme, my sa s manželom striedame, ako nie nejako pravidelne, ale... Jaro sa stravuje dosť inak ako my ostatní, takže on častokrát varí niečo pre seba a niekedy to urobí takým spôsobom, aby, že to jeme aj my, že aj nám to chutí a zase naopak ja sa snažím niekedy tie naše bežné jedlá uvariť tak, aby to on si mohol dovoliť pri svojej diete, ktorú má zo zdravotných dôvodov. Uh -huh. takže, ale, ale varíme obidvaja, varíme obaja veľmi radi. A Jaro je práve taký, že on vie ešte tak experimentovať v tom varení. Mňa to hrozne baví. Podľa mňa to je strašne sexy. Prepačte za výraz, keď Poriadku už vie variť a rád varí. Aha. Mne sa to strašne páči a je to obrovská pomoc pre ženu, keď, keď vidí, že že to ten partner uh, že varí s láskou a že, že, to nie je iba na vašich pleciach. On sa tak vyhrá s koreninami alebo s čím? Alebo... So všetkým. On akože sa vyhrá aj s tým, že urobí recepty, ktoré, do ktorých by som si ja v živote netrufla ísť. Akože skúša aj uh, kuchyňu z iných krajín napríklad a tak ďalej. Takže uh, on sa stravuje prevažne vegánsky a uh, nie je úplne. Nie je čistý vegán ani čistý vegetarián, ale zo zdravotných dôvodov musel určité potraviny vynechať, takže sa stravuje hlavne rastlinnou stravou. Mm -hmm. A uh, už som ináč zabudla, čo ste sa pýtali, ale nevadí, <laughs> um, že uh, ja sa teším z toho, že vlastne my máme tým pádom veľmi pestru kuchyňu doma. Ale čo ste sa ja som sa pýtala, či to tak zvykne tak doladí, tak okoreniť nejakými tými špeciálnymi koreninami a ja, či sa s tým vyhrá. Lebo ja na to nemám nervy. Dobre, okoreniť dobrý kuchár. Tu môže robiť aj praženicu aha, a nebude aha, dobrá. Aha. Takže to si myslím, že to patrí k tomu, keď niekto rád a dobre varí, že to vie aj ochutiť. Uh -huh. uh, ja napríklad milujem zeleninové šaláty a trpím, keď to niekto nevie urobiť uh, dobre. A nie každý to vie. Obyčajný zeleninový šalát. Nie každý to vie tak správne namiešať. Uh -huh. uh, jedlo, ktoré u vás doma ide, že často, často, pravidelne uh, na odbyt? Nemáme také, čo ide často. My to naozaj veľmi striedame. Tak si ani neviem spomenúť, že čo ide často, lebo, lebo tých, tých jedál naozaj robíme veľké množstvo. Fakt, teraz vám neviem povedať, že ktoré ide často. Uh -huh. Ale čo ma napadlo, čo je, že Uh, milovala som to aj ja a Jaro v našom detstve a milujú to aj naše deti, tak to je bundáškenír, to je chlebík vo vajíčku. Tak napríklad. Nejako špeciálne ho robíte? Lebo ja nie. mám niekedy pocit, že každá rodina má ako keby nejakú svoju špecifickú koreninku, ktorú tam ešte dodá. Nie, nie, uh -huh. iba vajíčko a sol. Dobre. Uh, každý týždeň vás na obrazovkách uh, môžeme vidieť v seriáli Dunaj k vašim službám v lohe vedúcej oddelenia módy uh, Vilmy Rusnákovej. Uh, koľko trvá, pokiaľ sa z Moniky stane Vilma? Lebo predsa len, je to špecifický seriál, chce to nejaké, nejakú prípravu pred tým, než idete točiť. Koľko to u vás vo vašom prípade trvá? Tak v maskerni je to hodina a pol plus oblečenie sa do kostýmu, čiže uh -huh. hodina 40. Uh -huh. Najviac času zaberie čo účes alebo... alebo... Um, účes a líčenie je dohromady hodina a pol, je uh -huh. to tak... Uh -huh, uh -huh. jedno s druhým. No a vraj niektorí z vás, uh, niektorým už sa začína tá prvá klapka 5.30, neviem či je to aj váš prípad, prípadne o oh, koľkej ráno kvôli tomuto seriálu musíte vstávať. Tak uh, keď sa začalo natáčať, tak som skutočne asi tri mesiace chodila uh, zhruba na také časy 5.15, uh, 5.50, 5.30, akože tam vtedy to bolo také veľmi intenzívne ale teraz našťastie už nemám také ranné nástupy. Uh -huh. Čiže ten nástup je cca asi kedy, možno, to že? To je vždy rôzne. Niekedy tam prídem po obede, po skúške. Uh, naozaj každý deň je úplne iný. Uh -huh. uh, medzi mojimi kolegami sú ľudia, ktorí ten Dunaj sledujú naozaj <laughs> každý, každú jednu časť. A, a aj sa ma pýtali, že opýtaj sa Moniky, uh -huh. že ako sa to bude ďalej vyvíjať. Ja neviem, či sa dáte dokopy s tým vojakom, o ktorého sa staráte, alebo nie. Uh, v podstate v akom predstihu vy už nahrávate tie ďalšie časti a respektíve možno, že vy ste niekde teraz pri nahrávaní úplne inde ako to, čo my vidíme na obrazovkách, nie? Áno, my pri natáčaní sme úplne teraz v iných príbehoch, než čo sa práve vysiela v televízii, takže ja naozaj reálne veľa vecí ani neviem povedať, že pretože to nesledujem stále a nemám, nemám ten čas, že sadnúci k tomu a pozrieť si celý diel, takže Uh, Nestihám sledovať nejak, uh, všetky postavy, ktoré tam sú, ale, ale samozrejme, že som v obraze, že približne asi, čo, čo sa odohráva, ale reálne my už natáčame úplne, úplne posunutí, sme už v tom dejstve. Ale ste aj zabudli, že ste s nemeckým no, to vojakom. Nie, to, to nie zatiaľ mi pamäť slúži dobre. Ale samozrejme, ja nemôžem nič prezrádzať, uh, nielen ja, ale my všetci. Ono to tak niekedy vyznieva, že čo sme takí tajnostkári, ale um, my nesmieme nič prezradiť. To by bolo veľmi proti, proti celému. Uh, zastavujú vás aj tak ľudia niekedy, ja neviem, v obchode alebo na ulici, že, že prosím vás, uh, ako to bude ďalej a tak? Alebo uh, to už nie je také bežné. Nezastavujú ma s tým, ako to bude ďalej, ale zastavujú ma s tým, že... že že ma chvália, ale chvália aj seriál, tak uh, sú to také pozitívne ohlasy. Našťastie ma nezastavujú s tým, že by, že by mi niečo vytýkali. Takže to je, je to také fajn. A je to pre vás príjemné, alebo možno už vlastne, veď sa od nejakých desiatich rokov, ak sa nemýlim, uh, v podstate sa venujete tejto práci. Uh, alebo je to už pre vás také, že, že to ešte naozaj, že ešte aj teraz takto to ľudí zaujíma, tak ako to na vás vplýva? Tak e, beriem to ako súčasť mojej práce. Zo začiatku, keď som začala natáčať, tak, e, tak mi to bolo nepríjemné, keď som bola malá a e, v takých nejakých mojich e, začiatkoch, tak som sa hambila. Bolo mi to nepríjemné z pocitu hamby, trápna, nevedela som, ako mám reagovať, e, keď, keď si prvýkrát odo mňa vypýtal je, na premiére filmu vlastne toho prvého jeden chlápec autogram, tak som si myslela, že si zo mňa robíš srandu. Vnímala som to skôr tak, akože som si to nejak nechcela pripúšťať a hambila som sa, to je asi naj, najpresnejší výraz. Ale postupne som sa s tým naučila žiť, že je to prírodzená súčasť toho, keď, keď robíte v médiách, keď herec, ktorý nie je známy, to, to veľmi nefunguje. Uh -huh. Čiže uh, berem to ako súčasť a um, naozaj našťastie ľudia sú väčšinou taktní a, a, a nejak nezasahujú mi úplne do súkromia príliš. To som párkrát zažila skôr zo strany novinárov, to bolo nepríjemnejšie, ale chvála Bohu, že aj... Tých to prestalo baviť, takže... Uh, a v, naozaj v drvivej väčšine sa stretávam no, s tým, že je to, je to príjemné a pozitívne. Stane sa občas, že vás niekto zastaví na takom mieste, kde to nie je úplne že vhodné ani sa fotiť a tak, ale... Napríklad sa to... na nejakom kopci na no, turistike. To, to je mi až trápne o tom hovoriť, ale proste sú situácie, kedy to, kedy to nie je úplne že ideálne. Pokojne, ak chcete, môžete. A... Ja neviem, keď ste v plavkách na pláži, alebo keď ste v nemocnici, uh -huh. um, tak nie je to úplne príjemné robiť si tam fotografie, alebo keď, ja neviem, no, uh -huh. takéto situácie Rozumiem. môžu nastať, ktoré sú také nejaké intimnejšie, alebo osobnejšie, alebo prezradzajú. Niečo, čo... Čo... No proste v tej nemocnici... Neviem, to nie je, uh -huh. uh -huh. Stíhate sa popri tom, ako často točíte tento seriál Dunaj, učiť aj tie texty, alebo ako to je, lebo, lebo je tých textov neúrekom a ako to už máte tak nejako zmanéžované, lebo predsa len to nie je, že len vy a seriál, ale polovička rodina a ďalšie povinnosti. Áno, akože k tej práci herca uh, patrí aj domáca príprava. Tak to je. Uh, nie je to len o tom, že prídete do práce a uh, to je ten váš pracovný čas, ale je to aj o tom, že z tej práce prídete niekedy po 12 hodinách domov a čakajú vás ďalšie texty, ktoré sa musíte učiť a ďalšie nejaké hodiny uh, prípravy. Záleží to od toho, čo vás čaká na ďalší deň a tak ďalej. Ja sa učím zo dňa na deň, um, neučím sa s väčším predstihom, učím sa deň predtým. A, a koľko vám to tak trvá, ceca? Uh, ako kedy, Vola, kedy mi to trvalo aj cez hodinu, čo som sa snažila koľko spájať... Asi toho textu, aby sme ja to... A koľko textu, aby sme si to vedeli porovnať? Plus, mínus, ja neviem, nemám ani predstavu, že koľko to môže no, byť strán a štvoriek. Um, veľa. Fakt, uh -huh. že ja neviem tých... Uh, je toho veľa, no neviem vám teraz povedať, akože um, 12 obrazov uh, z toho každý má 3 až 4 strany. Uh, niekedy sa stane, že nejaký má menej. Uh -huh. um, takže... Takto Dosť. nejako, plus, mínus. A mm, ako, ako kedy? No, teraz, teraz neviem, akože, a ešte plus sa samozrejme musíte učiť do divadla, tam si opakujete texty M. a tak ďalej. Ale patrí to k tej práci, je to prirodzená súčasť, je veľa takých profesí, ktorý, kde sa musia ľudia pripraviť doma na to. A samozrejme, to som chcela povedať, že predtým mi to trvalo aj hodinu a teraz mi to mm, vôbec nezabera toľko času. Vláka, kedy som sa to, to bolo super, lebo ma to trošku provokovalo k tomu, že keď som sa to tak dlhšie učila, tak som sa učila na rotopede, na, na stacionárnom bicykli, kde som si položila na riaditka texty, a šlapala som do pedálov a do hlavy som tlačila texty zatiaľ. Ale teraz sa to už učím tak rýchlo, že to sa mi neoplatí. Sa Ale to je super, a... aký systém to proste je, že len človek číta a už si to pamätáte? tak to máte? Uh, m nie, to by som klamala, keby som povedala, že, že mám úplne fotografickú pamäť, že pozriem a hneď to viem. Nie, viem to čiastočne, ja potom sa na to zase pozriem, zase sa to tam podoplňa a ešte si to pozriem v deň natáčania uh, predtým. Takže a potom už to viem. Uh -huh. Ale je niečo iné, takto je to v Slovenčine, keď hrám. Tak to, to, to robím s ľahkosťou naozaj, tak ako čašník, keď je zvyknutý, že si musí zapamätať, kto pri tom stole čo si objednal, kto pri ďalšom a tak ďalej a ešte to 15 krát zmenil, tak to zase ja obdivujem, že wow, že niekto dokáže mať takúto pamäť. Ja mám zase vycvičenú tú pamäť na niečo iné, ale ešte to som vlastne chcela povedať, že inak sa učím, keď ja natáčam zároveň v Čechách mm -hmm. um, seriál odznak vysočina kriminálny, a teda všetko je v Češtine, samozrejme, uh, Hrám po česky a tam sa učím, teda že veľmi dlho, Ako? pretože je to cudzí jazyk, každé jedno slovo sa inak vyslovuje, inak sú intonácie, uh, je to proste zdanlivo veľmi podobné, ale je to veľmi odlišné. Uh -huh. A vtedy sa učím naozaj viac dní, na, na jeden deň sa učím viac dní a učím sa aj dve hodiny, uh -huh. aj, aj viac. A uh -huh. ešte aj v ten deň tam si to poviem asi tisíckrát. Leo, teda decka za mnou chodia aj s Jarom, keď môžu, keď tam natáčam, aby sme boli spolu ako rodina. A Leo nechápal, že mama, prečo to toľkokrát hovoríš, prečo to toľkokrát opakuješ, lebo v Slovenčine to nezažije. Uh -huh. Ja v Slovenčine si to vôbec nemusím hovoriť vlastne tam, ale Eno. v tej češtine musím to hovoriť, opakovať a cibriť tú výslovnosť, aby som sa čo najviac priblížila tomu. Uh -huh. tomu Aj vás prekvapilo nejaké také české slovičko, o ktorom ste mali pocit, že... Ho Hej. nepoznáte a ne, zrazu, nie, nie. alebo niečo? Nie, v zmysle, že by ma, akože áno, to musím povedať, že uh, som nečakala, že ma, uh, uh, že koľko slov, tým ako už nie sme spolu v jednej uh -huh. krajine, koľko takých hovorových, slangových výrazov uh, v tej češtine už nepoznám. Napríklad, uh, aj si na niečo si spomeniť, uh -huh. Teraz si nespomeniem, ale že taká nejaká tá hantírka, alebo uh, tak to, z toho som už tak, z toho, tam cítim už, že nie sme ako spoločná krajina, mm -hmm. že tam sa niekedy stane, že čo, čo to znamená, že aha, aha, ale inak samozrejme nemám s češtinou problém ju chápať, alebo poznám naozaj veľa slov, však žila som uh, v spoločnej krajine v Československu dlho, do, neviem, do 15 či do koľkých, nepamätám sa presne, koľko som mala, ale čo som chcela povedať, čo mňa prekvapilo, že, že mi Trevor zrobil problém výslovnosť jedno slovo. Ale teraz to nepoviem ani za svet, pretože, no. pretože, A pretože aspoň, aj to je týka. to, že ja vlastne, keď, keď tam natáčam, tak uh, hovorím po česky, keď som tam v Čechách, aby som sa čo najviac do toho dostala, uh, do tej melódie, do toho všetkého. A um, a naposledy som točila v novembri. Takže ja z toho vždy vypadnem a vždy sa na novo, ako keby musím do toho dostať. Počúvam uh, podcasty, audioknihy, český rozhlas, uh, opakujem mm -hmm. stále ako papagaj tú češtinu a tie intonácie. A zase som zabudla, čo som chcela povedať. <laughs> Jaj. A to je slovo, to čo, mi, to, čo mi nejde, tak to je slovo podezřelý. Podezřelý. Neviem to povedať bez toho, že by som neurobila nejakú grimasu alebo čo to. Dezrzeli, uh -huh. podezrzeli, tak to, to, je, to Áno. je... A ako kapitánka um, na vraždách dosť často musím toto slovo povedať, takže s tým sa vždy tak pasujem. Čiže to... Okrem iného, samozrejme, že je brutálne veľa tých slov, ktoré, ktoré sú ťažké, a preto to teda sa snažím... To, to sú hodiny a hodiny, že na tom driem. Mm -hmm. Ale toto slovičko vás tak, že poriadne vytrapí. No to vždy na keď je niekto podezrelý. <laughs> uh, chcem sa opýtať, doma vás vaši skúšajú, že niekedy vlastne to, čo či už v seriáli sa máte naučiť alebo v divadle alebo kdekoľvek inde a že či tak, no deti moje, poďte maminu vyskúšať alebo naopak vy ich len skúšate? <laughs> nie, nie, neskúšajú ma, nezaťažujem ich tým. Uh... Ale napadlo ma, že ako mňa skúša môj muž. A raz som nestihala a nemala som vytlačené tie texty a Mala som ich iba v maili a ja sa neviem učiť z mobilu ako niektorí, alebo teda viem aj z tabletu. Snažím sa, keď, keď idem v aute napríklad do Čiech, tie 3 hodiny, tak sa učím už tam a keď idem v noci, tak ten tablet mi svieti a môžem sa tým pádom učiť. Ale dosť to nevám rada, ide mi to horšie, než keď mám vytlačený text. Mm -hmm. Vytlačený text presne vidím, to je tá strana, ja, ja to totiž vidím kde to je, na ktorej časti uh, akou fixkou to mám počiarknuté, kde kto hovorí čo je medzi tým, ja to akoby vidím. Mm -hmm. uh, nie dokonalé ako Sheldon uh, z Teórie veľkého tresku, ale, ale akože trochu mám akože skôr tú vizuálnu pamäť fotografickú a čo som zase chcela povedať, to čo ste mi dali za toho. tak neviem. <laughs> Rozprávali sme sa o tom, že vás pán manžel ano, skúša. Áno, ďakujem, to je strašné, no vidíte, takto je to s mojou pamäťou, že <laughs> mám skôr tú krátku Aha. dobu medzi tým, keď sa rozprávam. Čiže ja on vám vytlačil tie, no? A ja som ho poprosila, prosím ťa rýchlo vytlač mi tie texty, aby som sa to mohla naučiť. No a on, ako som mu preposlala ten mail, tak sadol k počítaču a prepísal tie texty. nie. Áno, prepísal mi tie texty, vytlačil ich prepísané a tak mi to dal. Nie. Yeah. Áno, áno a toto, toto a na mňa skúša. Kedy ste na to tak, prišli? Ako mňa skúša? Keď som prišla k prvému vulgarizmu. <laughs> Ale už a ste aj natáčali, či ste sa ich Nie, to som sa šla len učiť a ostala som úplne, že sa zbláznili. To... Potom mi to isté urobil vlastne aj v Dunaji. Zase som na to zabudla, na celú túto príhodu. A tam e, samozrejme Vilma e, je, pomáha, pomáha e, židovským obyvateľom, je veľmi silne protinacistická a e, nesmierne empatická, chápava, pomáha všetkým a tam Miaro pre, prepísal presne. A ako keby sa Vilma zrazu v jednej situácii zmenila na SSAčku úplne a ja som ostala úplne hotová, že... To sa! to snad nemyslia vážne, čo to... A už som ich pomaly telefonovať, že preboha, čo ste sa zbláznili. No <laughs> a už som videla, jak sa môj muž rehoce, tak som... si vedeli, rabie. som si spomenula, že dokeľ už... <laughs> Ale je to super na druhej strane, je, také je, oživenie. A... Je, som rada, že som to stihla ešte predtým, než som dvihla telefón a <laughs> šla to riešiť. Ale toto ja milujem na mojom mm -hmm. mužovi, že on ma vie vždy dostať a uh, nejak, nejakým vtipným prekvapením a um, baví ma s ním tým pádom byť. Keď sme pri ňom, vy pre mňa ste takým harmonickým párom a napríklad teraz som si spomenula na jeden status vášho pána manžela, ako napísal, že vás veľmi rád fotí. Vy uh, napríklad, vy ho tiež veľmi rada fotíte, prípadne čo na ňom máte možno, že najradšej, alebo No všetko, akože, keď niekoho ľúbite, tak <laughs> neviem ho rozkúskovať teraz. Mm -hmm. akože, um, je to, aký je, aký, aký je ako človek. Uh, no a samozrejme, mne sa páči aj vizuálne, uh, takže veľmi rada ho fotím a, a ja. A um, to, je, to je toľko, že neraz sa mi tu teraz zrazu len tak o tom hovoriť, Rozumiem. lebo uh -huh. sú to také uh, veľmi uh -huh. intimné, osobné veci. Ja rada o ňom hovorím, ale mám pocit, že keby som začala, tak uh, nebol by koniec. Tak, nebol by koniec. Uh -huh. Ale chcem sa predsa len opýtať. Uh, Prídite mi, že ste tak nejako zladení, že to v podstate vám ide nejako ľahko, hej? Ale predsa len ten vzťah, to je taká neustála práca vzájomná. No jasné, nie je to vždy také ideálne. A samozrejme, že nejdem si dať na Instagram, že no dnes som sa aštvala, hej? Ale iste sa aj ja, aj on naštve a my sa aj pohádať vieme. Čo je super, my nemáme tichú domácnosť. My si hneď všetko vyriešime, vykričíme. V tomto sme takí taliani. Akože že uh, príbory ani, ani taniere to vôbec, ale, ale vieme sa vášnivo vieme vášnivo debatovať uh, um, a vieme sa vášnivo aj pohádať. Uh -huh. A tá hádka trvá dlho alebo? Nie, nie chvala Bohu, akože my sa potom vieme na tom zasmiať. Akože to, nevždy, hej, ale, ale, ale veľakrát. A možno, že čo vám pomáha pri riešení nejakých takých konfliktov, ktoré sú súčasťou našich životov, možno len rozprávanie, debatovanie o tom a, a názretie na toho druhého, že aha, ty to vnímaš takto, ja to vnímam takto, tak poďme nájsť nejaký ten prienik, alebo čo? Komunikácia, povedať si všetko a a nečakať, že ten druhý sa niečo dovtípi. Keď vidíte, že sa nedovtípi, tak to treba povedať. A mm, byť, byť nejaký otvorený a jednoznačný v tom. ja <laughs> nie som vždy jednoznačná, lebo som strašne nerozhodná veľakrát. <laughs> a som schopná meniť názory. Bohužiaľ, ale niekedy aj chvála Bohu. Ale myslím si, že je to o tom, že komunikovať, hovoriť, byť otvorený. Uh -huh. Akým spôsobom mohno, že váš vzťah ovplyvnili deti, lebo väčšina ale čerstvých rodičov hovorí vlastne to, že deti sú veľkou skúškou vzťahu. Vy to tiež tak ste to niekedy vnímali, keď vlastne deti ešte boli maličké, jasné teraz už uh -huh. sú staršie, ale predsa len. Uh, vtedy som to akože nezamýšľala som sa nad uh -huh. tým takýmto spôsobom asi, uh, lebo m nás veľmi zamestnalo samotné staranie sa o deti Samozrejme, čiže ale boli chvíle, v ktorých... Alebo chvíle to znie, ako keby toho bolo málo. Ale v mnohých tých okamihoch, aj bežného dňa, som si uvedomovala, ako som vďačná za to, že je práve taký, aký je. Lebo on... Ja som vlastne... Uh, áno, ja som musela porodiť, ja som kojila, ale uh, vlastne mi so všetkým pomáhal on a ešte aj pri tom pôrode, aj keď nebol pri samotnom pôrode, ale tesne predtým a tesne potom bol pri mne, aj pri kojení mi pomáhal, takže <laughs> áno, a, <laughs> ale uh, že vlastne stal pri mne a na prvom mieste má nás, tak ako my mm -hmm. jeho, Takže v tomto je to, je to úžasné. Samozrejme, že tam boli aj ťažké chvíle, a, a, ale to sa nedá samozrejme porovnať s rodičmi, ktorí majú chore dieťa. To, to je úplne, úplne iná liga, čiže o tom sa ani nemusíme baviť. Ale v rámci toho, čo bolo, aj keď bolo všetko v poriadku, tak samozrejme, že to zamestná viac. A to vždy, keď je človek vyčerpaný, my sme skoro vôbec nespali mm -hmm. pri prvom dieťati tak samozrejme, že pri vyčerpaní... Mm, ja neviem. Nie, je to ešte ťipetejšie, ale také, možno človek nevie, nevie byť tak silný na niektoré situácie a napriek tomu som, som si veľakrát uvedomila, že, Pane Bože, to je úžasné. A vaša cera, ona je teraz v puberte, ak to môžem povedať, uh, skúša vás? <laughs> Alebo ako to máte doma? A nie, máme, je to super. Uh, má na krásnu pubertu. Uh, to je ako pekne počuť krásnu pubertu, to, to je áno. také ukážkové, hej? Uh, ja, my, ja som, som šťastná, <laughs> aká je. Uh, inak uh, môj muž napísal krásne, nechcem teraz, akože, aby to vyzeralo, že, že propagujem, ale... Uh, <laughs> Ale propagujem, ale nie. Napísal nádhernú knihu o otcovstve, o tom našom rodičovstve, o tom, ako keď nám prišli deti do života, napísal knižku, na toto vás nikto nepripraví. Začalo to blogmi a keďže mali taký obrovský úspech a boli nesmierne vtipné a zároveň citlivé, úplne akože vie taký mm -hmm. koktejl fantasticky pomiešať emócií a myšlienok. Že um, som šťastná, že to napísal, lebo kopec veci by som zabudla a tam to, kto si prečíta tú knihu, tak presne vidí, aký, aký on je otec uh -huh. a aký manžel ako pomáha tej žene pri tom a, a že čo to prinesie, keď, uh -huh. keď prídu tie deti. A je to veľmi vtipné, veľmi dobré čítanie. Uh -huh. Takže to na margo toho. A Zarka, musím povedať, že má krásnu pubertu, že, že máme veľmi dobrý vzťah. A vieme sa porozprávať a um, no, musím zaklopať len všetko, všetko v poriadku, mm. akože zatiaľ, zatiaľ sa puberta prejavuje um, nesmierne super. A zdôverí sa vám tak, že aj ja neviem o nejakej láske, alebo aj ja neviem nejaké. Kamarátske nezloby a sa tak. Sebe, uh -huh. Samozrejme, každý má svoje tajomstvá a ja nejdem ďalej, než ma pustí. Uh -huh. Ale to je pekné, to je pekné. Držím palce, nech si tak je <laughs> aj naďalej. A v podstate, koniec koncov, začiatkom roka ste si celá rodina užili uh, dovolenku na Kube. Uh -huh. A ako uh, viem, tak vraj to je aj taký váš splnený sen, že prvýkrát byť uh, v zime, uh, v krajine, kde je teplo. Áno. Ja som potom túžila... užila... Uh, tak najprv som samozrejme vyrastala tu v socializme a mala som takú jednu starú pohľadnicu, ktorú dostala naša suseda, tam boli palmy odfotené a som si vravila, že to ja nikdy v živote neuvidím. Nikdy v živote proste sme tu závretí na veky vekov. Takže pre mňa ísť niekde, kde sú palmy, je také, vždy si na to spomeniem, ako som pozerala na tú pohľadnicu už roky ochytanú, že, že sa mi to podarilo, takže vždy som uh, potom túžila a ako náhle po revolúcii bola možnosť vlastne vycestovať, tak um, a, a priatelia známi začali chodiť do Tajska a neviem kam, ja som vždy mala divadlo. Ja už vlastne ja som v druhej uh, triede na Gimply už bola vlastne naplno v divadle v, vtedy, takže ja som nemala voľno, a ja som. Uh, v zime, vždy uh, okolo Vianoc, Februára a tak ďalej. Na Vianoce to chcem byť doma, to, to potrebujem sneh a hlavne rodinu, ale, ale vlastne vždy som túžila takto vycestovať a vždy som tam mala predstavenia a furt som si hovorila, No tak, kým som ešte v divadle, tak potom keď raz nebudem v divadle, keď raz odídem z divadla. No a ubehlo 30 rokov a ja som sa tam nikdy nemusela, som som stále v divadle. Inak 30 rokov je pekný čas. No, takže, takže Teraz sa to sami podarilo. sa mi to konečne uh -huh. podarilo. A Akurát dobre. tam deti mali prázdniny. Takže super, ja som sa strašne tešila. Bolo to presne tak, ako som tu už Že splnilo to očakávanie. Mhm, Lebo super. ja milujem zimu, milujem lyžovačku, milujem proste sneh, to všetko ale zhruba okolo februára ja už začínam túžiť po teple a po jari a fakt a to bolo. Super, uh -huh, že? Uh -huh. Aj španielčinu viete niečo? Lebo... Ja nie, môj manžel uh, Jaro, on, bol, on trochu vie po španielsky a uh, tým, že on bol aj na jazykovom pobyte vlastne v Španielsku v Malagé, takže, uh -huh, uh -huh. Takže trochu. Ale, ale v podstate tam ste asi komunikovali aj väčšinou angličtinu, asi nie, nie, že to An. je také, že fajn. Výborne, dobre, toto <laughs> je taký splnený sen a rozmýšľam, lebo vlastne v oktobri tohto roka uh, oslavíte krásne hmm. životné jubilom. Ahoj, ja neviem, 50. koľko tých snov ešte máte, alebo už sa vám tak, že splnili, že už nejako to tak neriešite, že mám ešte tento sen, alebo ešte toto chcem. Nejaká meta je pred vami? Hmm. Uh, Nestihám mať sny, lebo ma tá realita predbieha. Takže... Že stane sa ten sen sami... skôr, ako si to ano. nejako... To je pekné. A to je pekné, nie? To že to úžasné. tak život zariadí. Áno, ďakujem za to. Tak držme palce, nech sa tie sny plne aj naďalej. A ešte takto, keďže máme nedelu a my cez víkendy hrávame československé hity vášho života, uh, chcem sa opýtať, či máte nejakú pieseň mm, československú, o ktorej by ste možno mohli povedať, že toto je hitom môjho života, lebo. No, nemám, že by to bolo hitom môjho života, uhum. to nie. Ale je veľké množstvo takých piesní. Ešte plátne, keď pušťal môj otec, keď som bola malá, tak vtedy aj tie, tie československé hity som ani netušila, že sú prespievané a prevzaté z nejakých iných originálov, ale jeden mi napadol. Je to, je to pieseň, ktorú som si do Aleluja pušťala na tej platni. Pamätám si, ako som... Bola nadšená tým a dodnes ju rada počujem. Aj v originále, ale uh, veľmi rada ju počujem práve v tom prevedení uh, Českom. Uh, naspievala to Marie Rotrova a je to láskovo nižšie ešte. Mm, ešte máte aj tú vašu z detstva, tú LP platňu. Nikdy má. Ma... Hej. A, a púšťa aj teraz, hej? Že normálne máte nejaké také chvíľky. Občas sa stane, že púšťa, ale e, platne, ale m, nespomínam si, uh -huh. že by som to teraz ja tam nejak zažila, že, že zrazu je, je, že by, že by púšťal platne teraz nejak poslednej dobe nie, ale možno áno. Mm -hmm, tak my vám nepustíme platňu. No, tak nič. My ju máme inak, v inej forme, ale Marie Rotrovu pustíme ako, ako, hit vášho života. Ďakujeme veľmi pekne za váš čas, že ste si ho našli, prišli k nám a, a ja viem, že už máte doma asi pripravený obed, tak pokojne môžete ísť. Ja <laughs> Hovoril, že áno, že už by som mala pustiť vás. Tak ďakujem krásne a všetko ja dobre želám. Milám. Ďakujem. Pekný deň, peknú nedelu všetkým.